ty tam, v jehož rukou se nalézá ráj i peklo. Proč nám teď z ráje peklo činíš? Nedělej to. Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne naučíte, ako počítať čítať JavaScript. Spôsob, akým všetky moje videá vytváram, je taký, že tempo je pomalé. Je to tempo, ktoré vyhovuje mne. Ja sa nič nenaučím, keď pozerám nejaké video, kde ledva sledujem, čo autor často číta. Ja potrebujem nad tým, čo autor hovorí, rozmýšľať. No a vy máte tak možnosť hovoriť, keď už pochopíte, o čo ide, keď si už poviete vakata, môžete hovoriť tie výsledky dopredu a overiť si tak, či tomu rozumiete. Dajme sa teda do práce, ideme robiť cvičenia v kapitole priradenie hodnoty ku vlastnostiam. Čiže ideme modifikovať objekty. Level 1. Na riadku 1 máme vytvoriť premennú, do ktorej vložíme objekt. Vždy keď máme na pravej strane od operátora priradenia objekt, tak naskôr sa vytvára ten objekt. Prázdny objekt a teraz premenná ja. A hodnotou tej premennej bude referencia, odkaz na ten objekt. Na riadku 2 si vyhľadáme hodnotu tej premennej ja, čo je odkaz na tento objekt, a hľadáme v tom objekte vlastnosť meno. Tá vlastnosť neexistuje, tak si ju vytvoríme. Vlastnosť meno a vložíme tam hodnotu, primitívnu hodnotu, reťazec Bob. Vždy keď sú reťazce, používame úvodzovky, nie apostrofy. V JavaScripte to je jedno, ale tento program je vytvorený tak, že vždy tam dáme úvodzovky. Riadok 3. Opäť vyhľadáme hodnotu premennej ja, je to tento objekt. Hľadáme tu zamestnanie, nie je tu, tak si vytvoríme vlastnosť zamestnanie. A do tej vlastnosti priradíme reťazec učiteľ. Opäť použijeme úvodzovky. Riadok 4. Ten istý objekt, vlastnosť osoba. Neexistuje, tak ju vytvoríme. A do tej vlastnosti osoba priradíme logickú primitívnu hodnotu pravda. No a ešte priradíme aj vlastnosť šťastné číslo. A hodnotou tejto vlastnosti šťastné číslo bude číslo 7. Takže sme splnili všetko, čo bolo treba v tomto leveli. Začínali sme s prázdnym objektom a vďaka priraďovaniu hodnoty k vlastnostiam sme dostali pomerne veľký objekt. Level 2. Na riadku 1 máme k premennej POTUS, čo by mala byť skratka pre prezident Spojených štátov. Priradíme objekt s dvojicou hodnota, dvojicou vlastnosť hodnota, meno Obama. Takže najskôr, ako som už povedal, keď máme na pravej strane objekt, tak vytvoríme ten objekt. Pridáme mu vlastnosť meno a hodnotou je Obama. Primitívny reťazec Obama. No a potom vytvoríme premennú POTUS
Väčšinou sa označujú veľkými písmenami konštanty. Toto je to asi skratka, tak preto je to veľkým písmenom a pridáme referenciu na tento objekt. Na riadku 2 do premennej AB, čo by mal byť japonský premiér, priradíme tiež objekt. Začneme vytváraním toho objektu. Opäť je tu vlastnosť meno. A hodnotou bude primitívny reťazec AB. Vytvoríme premennú AB. A hodnotou tej premennej bude referencia, odkaz na tento objekt. Riadok 3. Objekt. Tento raz tam máme dva páry. Vlastnosť hodnota. Prvý pár, druhý pár. Vytvoriť objekt. Prvou vlastnosťou je pres, čo asi bude prezident. Vlastnosť prezident. A hodnotou bude to, čo je hodnotou vlastnosti, čo je hodnotou premennej potus. A hodnotou premennej potus je referencia na tento objekt. Takže aj tu bude hodnotou referencia na tento objekt, na Obamu. Potom tu máme ešte ďalšiu vlastnosť. Hlavné mesto. Hodnotou bude reťazec Washington. Malo by to byť v poriadku. No a teraz si vytvoríme tú premennú s menom USA. Hodnotou bude odkaz tento objekt. Štvorka. A skôr vytvoríme tento objekt. Prvou vlastnosťou je sushi. Hodnotou je primitívna logická hodnota pravda. Druhou vlastnosťou je vlastnosť prezident a hodnotou tejto vlastnosti bude to, čo je hodnotou premennej AB a to je referencia na tento objekt. Takže referencia na tento objekt. No a nesmieme zabudnúť vytvoriť tú premennú Japonsko. Hodnotou bude referencia na tento objekt. Riadok 5. Premenná MCD. To mi pripomína ako McDonald. Iný význam tej skratky nepoznám. Opäť hodnotou tej premennej bude odkaz na tento objekt. Ako vždy začíname objektom. Vlastnosť bude HQ, čo by mohlo byť ústredie. A hodnotou tej vlastnosti je hodnota premennej USA, čo je odkaz na tento objekt. Takže referencia a tento objekt. Riadok 6. Už ideme priraďovať hodnotu k vlastnostiam. Takže premenná MCD. Aha, už by som sa pomýlil. Tu premennú ešte nemám vôbec vytvorenú. Takže MCD a hodnotou bude referencia, odkaz na tento objekt. Bol som krôčik od chyby.
Takže premenná MCD, je hodnotou je tento objekt. Vyhľadáme tú vlastnosť ústredie, čo je odkaz na tento objekt. V tom objekte vyhľadáme vlastnosť prezident, čo je odkaz na tento objekt. A tu máme zmeniť meno na Trumpa. To je primitívny reťazec. Takže Trump. Enter. Dobre. Potom opäť premenná MCD, čo je odkaz na objekt. Tam vyhľadáme ústredie. A to ústredie máme nastaviť na Japonsko. Japonsko to je referencia na tento objekt. Takže ideme zmeniť tú referenciu. Nastav referenciu a tento objekt. Dobre, riadok 8. Premenná MCD, hodnotou je tento objekt. Vlastnosť ústredie, referencia na tento objekt. Vlastnosť prezident, referencia na tento objekt. A tu zmeníme to meno na Suzuki. Nastav primitívnu hodnotu, reťazec Suzuki. Posledný, 9. riadok, premenná USA, hodnotou je referencia na tento objekt. Tam nájdeme hlavné mesto a zmeníme hlavné mesto na Ottawa. Zaujímavé. Som na správnom mieste USA, hlavné mesto Ottawa. Tak ideme sem. Nastav primitívnu hodnotu. Reťazec Ottawa. Enter. Úspešne sme ukončili aj druhý level. Môžete si, dúfam, že spolu so mňou povedať vakata. Majte sa.